Láska, strašne ťa mám rada, strašne ťa milujem. Som ti povedala 2 roky dozadu, áno, keď si ma žiadala o ruku. Som ti povedala minulý rok, áno, na úrade. Dneska ti poviem áno a ti budem hovoriť áno každý deň až do konca života. Dnes sme sa tu zhromaždili, aby sme boli svedkami začiatku úžasnej a nezabudnutelnej cesty Peťa a Naty. Dnešný deň je špeciálny pre nás všetkých, ale najmä pre túto dvojicu, ktorá si povedala, že chce stráviť zvyšok života spolu. Láska, teším sa na dnešný deň. Je to náš spoločný, krásny zážitok, ktorý dúfam, že si užijeme obidvaja naplno a prežijeme aj zbytok života takto spolu ako dnešný deň. Som rád, že ťa mám. Boli sme spolu žiaci na škole, sme sedeli v lavici jeden za druhým, Paťo sedel predo mnou. A celý prvý rok sme sa nebavili, akože absolútne, sme boli spolužiaci, bolo to, že ahoj, ahoj. Ale potom o rok na to napísal do skupiny, akože do školskej, niečo sa opýtal, tak som mu odpísala a si povedala, že tak dobre, nebudem nikomu otravovať, ale napíšem mu do súkromnej správy. Tak mi napísal do súkromnej a vlastne z toho to celé začalo. Parádny ženich. Parádny? Ty si parádna nevesta. Akože nečakal som, že takú krásnu osobu pred sebou uvidím. Hlavne. Láska moja. Nikdy by mi nenapadlo, že sa naše osudy prepnú. Keď si sa za mňa skrývala v škole na filozofii, aby si si mohla pospať, povedzme si to na rovinu, nevedel som, koľko šťastia sa mi skrýva za chrbtom, a to doslova. Moja milá Natálka, sľubujem ti, že ti budem vždy verný, budem ťa chrániť a starať sa o teba, ako najlepšie viem. Sľubujem, že pri tebe budem stať v dobrom aj v zlom. Ďakujem ti za to, aká si, a ľubím ťa. Láska. Spomínam sa niekedy na svoj život, aký bol vlastne do teba. Vynoria sa mi spomienky, keď som odišla z rodičovského domova a som prišla hľadať svoj osud do cudzej krajiny. Vynoria sa mi spomienky, ako som bola 17-ročná, som nevedela, čo chcem od života, aké mám ciele. Ale neskôr si sa objavil v mojom živote. Bol si len spolužiak zo školy, proste pekný tmavovlasý chlapec. Teraz si sa stal mojim manželom, mojim partnerom, môj najlepší kamarátom, ktorému viem, že môžem povedať všetko. Viem, že ma vždy podporíš. Teraz môžem povedať, že môj domov je tam, kde si ty. Pretože nie miesto nám dáva pocit domova, ale ľudia. A ty si môj domov. Sľubujem ti, že ti budem dávať svoju lásku, že ti budem dávať vernosť, budem ťa podporovať vo všetkom. Vždy budem stať po tvojom boku a budem robiť maximum pre našu rodinu. Milujem ťa.
Peťko a Naty, prajem vám, aby na vašej spoločnej ceste životom ste prekonali spoločne všetky prekážky, aby ste sa milovali, aby ste splodili čo najviac detí a aby ste si robili radosť až do konca svojho života. Ľúbim vás, čaute. Musím vám poprieť ja, lebo Jany už vraj nemá hlas, ale ja vám prajem veľa, veľa šťastných rokov, milión do nekonečna. Natálko, poznám ťa už dlho a odporúčam ti menej stresu a ľahšie pristupovať ku všetkým problémom. Peťo, odporúčam ti žiadne domáce zvieratá, lebo sú to len problémy navyše. Ale ak veľmi nad tým bude, na ty veľmi to bude chcieť, tak akože OK. Keď tak mačku. To. Keď tak mačku. Prajem všetko dobré, veľmi si užívam tvoju svadbu, teda vašu svadbu, aj tu na záľov. Mojou dlhoročnou priateľkou a ešte, hej, počujem, že sex vám mám popriať, takže aj to môže byť. Pozdravujem, všetko dobré. Naty a Peťo, prajem vám všetko pekné v vašom spoločnom živote. Aby ste sa ľúbili. Veľa detí, aby sme aj my mali trošku starosti, mali čo rozmaznávať a vy potom čo naprávať. Milý Peťo. Milá Naty. Prajeme vám všetko len to najlepšie, veľa zdravia, šťastia, lásky. Peťo, hlavne buďte spokojení. Peťo, pre teba veľa zhybov v posilovni a hlavne veľa detí. Tak milí naši kamaráti Peťo a Naty, prajeme vám všetko dobré. Buďte spolu šťastní, zdraví a hlavne plodte deti. Zvyšok ma nezaujíma vôbec. Minimálne tak, ako má Peťo sen, dajte tých 5 detí, aby sme mali koho kočikovať. Čiže... Dovidenia telefón. Dovidenia telefón, Makeba, a.k.a. Bavte sa a buďte spolu šťastní. Čaute. Pre televíziu Jožo Kubáni.